Základná škola v Tuchyni spolu s obecným úradom zorganizovali prvýkrát v obci Tuchyňa stretnutie s Mikulášom na tanečnom kole. Pani starostka, čo ste si dnes pripravili pre svojich obyvateľov? Tak dnes sme si hlavne pripravili dobrú náladu, pretože ja si myslím, že bez dobrej nálady a bez toho nadšenia pripravovať takúto akciu nejde nič v podstate robiť a pripravovať. No ale ak by som pridala k tej dobrej nálade ešte chutný punč, varené víno a v neposlednej rade, a to je to najdôležitejšie, výrobky našich detí zo základnej školy, tak to je úplne to najlepšie, čo nás dnes môže čakať. Aký program konkrétne je prichystaný? Dnes máme pripravený samozrejme program detí z materskej školy a zo základnej školy. Verím tomu, že bude stále lepšie ako tie roky predchádzajúce. No okrem toho tu máme pripravené tie spomínané predajné trhy. Sú to výrobky detí práve zo základnej školy. Pani riaditeľka, aký program ste si pripravili s deťmi pre verejnosť? Pripravili sme si program na Mikuláša, deti sa na to veľmi tešili. Máme pesničky, básničky, pesničky teda koledy a jednu anglickú pesničku Merry Christmas. Tešili ste sa na Mikuláša? Áno. A čo ste si pripravili? Tanec, pesničky, vianočnú abecedu a básničky. Potom pesničky, tak tanec, ktorý robíme iba my štvrtáci, koledu a všeličo možné. A poslúchali ste? Áno. Dnes by mal prísť k nám Mikuláš. A my sme sa stretli na takom mieste, ja keď tu vidím Juraja Štefanca, tak si pamätám, že to bolo asi 20 rokov späť, keď sme tu naposledy robili takú akciu, že na Lade, tuším, že to bol karneval. Takže po 20 rokoch je to ďalšia taká verejná akcia pre deti. Ja sa z toho veľmi teším a som rada, že sme prišli všetci v takomto počte. A dovolte mi teda ešte raz, aby som vás teda v mene obce Tuchyňa privítala na tejto akcii. Mikuláš! Mikuláš! No dajme, máte hlasy? Ľudky, poďme deti, 3, 4, Mikuláš! Čo je to nám za... Ale to ešte niekoho za sebou vedie. Na to ešte čerto. Takže Mikuláš ide v spoločnosti Anielika. Máš za sebou dlhú cestu? Prašie dlhú mám. Odkiaľ ideš? Z Maríkovej, z Domaníže, z Mikušoviec, z Bolešova, z Kambodže? Z ďalekej Moravy. Z ďalekej Moravy. Toto je jeden najväčší balík, ktorý tu vôbec máme. A ten je vraj naozaj z Mikulášovej kapsy. A na čo je tu, tak to nám povie Mikuláš. Rodičia nám písali, že deti veľmi dobre poslúchali. Tak naši čerty pripravili pre vás jeden balíček, taký dosť veľký. A ten, ktorý sa odváži ísť pre ten balíček, tak bude jeho. Ha? Sárku máš tu, za zadkom. Aha, dostrážiu. A Maťa, Maťa, nie Maťa rada. Ha, potlesk pre Sárku. Tá sa absolútne nebala. Pozrieš, sa ti smiala do očí. Tak to je paráda. Nech sa páči, Mikuláš, usadni sa. Mikuláš, do okna sa obúznaš, do banky si každý čistý, do aký poráno zistý. Za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? A ja mám v tom vreci samé dobré veci. Narodil sa na štalke meste Betlehem, v zavinutých pienočkách na slave si drieme. Nad maštalkou hviezda ukazuje sme, tam sa milí kresťan s čistým srdcom ver.
si všetko, čakáme ťa, milý detko, čakáme ťa, Mikuláš, kedy sa k nám zatúlaš. Nádeje nám nezmizli, snažili sme sa byť dobrí, neboli sme asi zlí. Veríme, že v tvojej skryti niečo dobre sa nás byš. Už sme veľmi zvedaví, či sa tvoj koč zastaví. Nádeje nám nezmizli, snažili sme sa byť dobrí, neboli sme asi zlí. Sadá deťom na lica, bude žetosanica. Celý kresťastný vrosvieti, príď Mikuláš, prosia deti, chytro sadaj na sani, v škole ťa už čaká. Príď Mikuláš, príď aj k nám, nemusíš však chodiť sám, vezmi si aj tátierov, privíta ich s rytom. Dom Bože, tíško letí, hlad. Emanuel, Boh sa skláňa nad svetom, je Ježiš jeho syn, dnes stal sa človekom. K, ktorý kráľ by chudobným chcel byť, L je láska, ľudia v láske môžu žiť. M, Mária malé dieťa má, N, Nazaret tam príbeh začína. O, ovečky ticho spinkajú, P, pastieri dieťatko vítaj. R, radosný slniečku naplní, S, na sláme sľúbený spasiteľ spí. T, je tma všade na vôkol, U, je úžas, čo v srdciach zavládne. V, verme a budeme zachrániť. Z, viac než zlato sa viera chce. Ktorý nám Ježiš dáva,